Video začnem tým, že si opravím chybu z predchádzajúceho dielu. A to, že som si vytvoril zvlášť krivku pre lampy a zvolil som ju v Curve Object. Vďaka tomu mi zmizla deformácia lamp v zakrivení. Aby nebola scéna prázdna, rozhodol som sa pridať budovy, teda konkrétne domy. Vytvoril som si jeden základný dom, z ktorého budem odvádzať rôzne varianty, či už farebné alebo podľa tvaru. Pomáha mi pri tom obrázok, ktorý som si otvoril v Image editore. Na vytváranie okien používam klávesovú skratku I na insertovanie faceov. Ďalej som najčastejšie používal klávesové skratky E na vysúvanie, teda extrude, a S, teda scale, na zväčšovanie a zmenšovanie. Treba si dávať pozor na to, že predtým ako to začnete používať, je potrebné aplikovať si všetky transformy na editovaný objekt. Aj pri takomto jednoduchom objekte som spravil nejaké chyby, na ktoré si treba dať pozor. Jednou z nich je, že okrem toho, že som rámy okien vysúval, samotné okná som zasúval dnu. Ďalšie chyby prišli pri viacnásobnom extrudovaní. Totižto nevedomky som si kazil topológiu, ale vždy keď som si to uvedomil, snažil som sa ju opraviť. Keď som bol s tvarom budovy spokojný, prišlo na rad nafarbiť ju. Každú časť som nafarbil zvlášť, tak aby sa tá farba dala neskôr zmeniť. A scéna bude nočná, preto aj okná som vyriešil jednoduchým farebným emissionom. Počas práce som si uvedomil jeden zaujímavý postreh, a to, že pokiaľ duplikujete objekt klávesovou skratkou Shift D, skopíruje sa ten istý materiál. To v skratke znamená, že pokiaľ meníte materiál na pôvodnom objekte alebo na duplikáte, tak sa materiál zmení na oboch objektoch. Ak však objekt duplikujete klávesovou skratkou Ctrl+C+Ctrl+V, v duplikáte sa vytvorí rovnaká farba, avšak nový materiál. To znamená, že keď túto farbu zmeníte, na pôvodnom objekte sa vám farba nezmení. Celý objekt až na kľúčku som vymodeloval z jedného tvaru. Ďalším bodom na pláne je vytvoriť jednoduchý park na vnútornej strane cesty. A čo sa samozrejme hodí do parku viac ako strom? Vytvoril som si teda jednoduchý low poly strom za pomoci cylindru a sféry.
Hotový strom som si hneď aj nafarbil a zduplikoval pre ukážku. Ďakujem za sledovanie.